dojde podporiť 12.12.2015 18:30 do športovej haly Sabinov charitatívny florbalový zápas. Určite dojde, oplatí sa. Je to pre dobrú vec, takže určite tam dojde. Tešíme sa všetci. Čauko. On sa Patrik Šimoniak, pred pár rokmi robili pri nadzorí akciu pre mňa, tak teraz podporte Filipka. Ďakujem. Ahoj, volám sa Melania Vajtová a ja som súčasť Československej športovej roku 2015. 12.12. sa taktiež súčasť na tejto akcii a dúfam, že sa už vidíme. Srdečne vás všetkých pozývam. Ahoj! Volám sa Betka Ďurinková, som hráčkou slovenskej florbalovej reprezentácie a momentálne hrávam vo švajčiarskom klube Wizards Bern Burgdorf. Týmto by som vás chcela pozvať 12.12.2015 do Sabinova na charitatívny florbalový zápas. Príďte podporiť Filipka. Karatisty zo Sabinova a z Trenčína a touto formou by sme vás chceli pozvať na charitatívny florbalový zápas, ktorý sa uskutoční 12.12. v športovej hale v Sabinovej, kde sa stretnú Predátor Sabinov a FBC Trenčín. Príďte podporiť dobrú vec. Víte, že k tejto akcii bude venovaný malému Filipkovi. Pozdravujeme z Okinavy, z ďalekého Japonska. Ahojte, moje meno je Martin Cehelský a chcel by som vás pozvať na jedinečnú udalosť, ktorá sa uskutoční 12. decembra v športovej hale v Sabinove, kde sa stretnú florbalisti Sabinova a Trenčína, aby podporili spoločne rodinku Mihalikovú. Verím, že prídete v čo najväčšom počte a podporíte spoločne s nami Filipka. Filipko, sme s tebou. Čau. Ahoj, volám sa Lucia Košturiaková a rada by som vás touto cestou pozvala na akciu sabinovských predátorov na podporu malého Filipka. Je to na dobrú vec, takže dúfam, že prídete a to v čo najväčšom počte. Držím palce. Čaute všetci, ako môžete vidieť, práve sa pracuje na pozvánke, ktorú pozeráš práve teraz, no a touto formou ťa chcem aj ja pozvať už 12.12. na extraligový florbalový zápas s charitatívnym potónom pre malého Filipka. Robíme to každý rok sa to určite oplatí, tak tam nesmieš chýbať toho roku. Ani ty, tešíme sa už na teba. Sobota 12.12. o 18:30 Sabinov, všetci ste pozvaní, príďte podporiť malého Filipka. FBC Predátor Sabinov.